deň, moje meno je Mirka, no a budem dnes vašou sprievodkyňou a srdečne vás vítam teda. Vianoce, najkrajšie sviatky roka sú tu opäť. Sviatky plné pokoja, lásky, šťastia a vzájomného porozumenia. Všetko sa tu začalo pred viac ako 2000 rokmi, keď císar Augustus vydal nariadenie o tom, aby sa sčítalo ľudstvo po celom svete. Čujte, obyvatelia mesta Nazaret! Najmocnejší vládca Izraela, ktorý patrí pod najväčšiu ríšu sveta Rím, Herodes Veľký, vyhlasuje, aby sa každý muž, každá žena a každé dieťa dostavili do mesta Betlehema na súpis ľudu Izraela. Pri sčítaní neklamte a dodržujte pokyny vojakov. Toto nariadenie je pre všetkých Nazarečanov povinné. A tak sa vybral i Jozef so svojou manželkou Máriou, ktorá už bola v požehnanom stave, do Betlehema, aby sa dali zapísať. Nech sa páči. Klope tam. My dvaja chudobní. A čože vám dám? Len od chatrný prosíme si poníženie. Z ďalekej sme prišli zeme. Ja neznám vás. Prosíme, puste nás. Nemôž byť. Veď ty zjebie nás byť. Ha! Podarovná je vaša reč. Je to miesta. Poďte preč. Či ste zas tu? Pre Boha, veď maj srdce. Prejš obrodu, pre srdce trpiace. Matka nosí nový život. Zmilujte sa. Čaká pôrod. A platí kto? Ja prácou splatím to. Opa Roma, je roboty, je to miesta na žobroty. Pravste sa. Nebúrte ma, povedal som nie miesta. Nechceme už prosiť, len radšte poradiť, kde pre syna Boha je to. Meste dáke skromné miesto. Náďo, maštal tam. Maštal. Nevyberaj žobrácky host. Pre vás bude aj maštalnosť. A šup, šup. Ani krš musí... Pán Boh s nami. Joj, skôr som sa ja nachodil. Po Betlehemských horách, dolinách aj dierach. Až som stratil fujaru o 12 dierach. Kto by mi ju prinavrátil, tomu bych ja dobre zaplatil. Dal by mu ja 2 dukáty. Jeden tvrdou kutý, druhý z hola. Čo nič už. Joj, páni moji, nemôžem sa tu ja meškať. Musím si ja bratka Stacha zavolať. Ten, bratku Stachu! Hej, varuj! Moja tu v veľkom strachu, pozri koľme národa! Hej, pán s nami! Idú svety. No a kde si sa tituloval, úprimný Fedore? Bo ja ťa tu hľadal po celom tomto dvore. Už som aj na takú myšlienku došiel, že či si s lukami za horami nepošiel. Čo sa ti varí, bratku Fedore? Nejaká chyba privodila, alebo čo? Nie, lebo mne sa ti veľmi hodil. Ale Slúchaj, Max. Všetky ovce do jednej sa mi potratili. Pluhy jedný ochlupačenie! Nevidel si mi ich náhodou? ale veď som ti ich asi aj videl. Kde jednu,
kde druhú, kde tretiu. Šimon, nepál, a čo si mi ich neprinavrátil, čo? Veď ja by som ti ich prinavrátil, ale mne sa ti chvíle chváľ od tebe. Je mi to jasné, je mi to hneď všetko jasné. Zase si sa ozral, čo? Ale čuž ty, počuj, ja nevidel si to na svojich cestičkách, bratka? Bratka Kupka. Ale ba hej, tuto išiel za mnou, tu za 3 zuby i niesol za 3 sila hrudy. Tak nože nie toľko i pohľadať. No už! O! Pán Boh s nami! Aj, chlapci, ja som Kubo Bubo, ja mám rucho hrubo, nohy ako polenice z tej tohoročnej žinčice. Ja som Kubo z Rimavskej Soboty, nenaučili ma veľa roboty. Len tak pomedzi búčky preskakovať, ale švárne milenky milúvať. No ty sa máš. Včera som bol v takom lacnom kraji, predstavte si, pálenku tam predávali. Nebolo to naozaj letníco? Veru, bolo. Za korunu som kúpil 3 litre vína a basu piva. Tak som sa ja napil, že som sa doteraz takto krúžil. Pomaly, Kubo, lebo mi tu všetko pováľaš. A nevieš ty, kde je Bača? Či zas tu 4 palce máš? Veru, Nada, tam ide, za nami. Ale ako si sa mu gače potrhali. Či ho nejakí vlci neponáťáhali? No neviem, či aj nie, hej. Pán Boh s nami, bratia. Duch svätý. Vaše matere, keď vás ja začne týmto pijom do laty dávať, budete postavu pomalu skákať. Vláda pozerám, nič nebude. Idem ja radšej tam. Bača, stojím! Neotáčaj sa nás krtom! Čo? Radšej nám daj toho trunku válaského, čo si doniesol. No zveru býva krutá, že by sme sa troška zohodiali. Deviari koťuhy. Zatykili, čo? Tak. Áno, na te. Ale iba na jazyk oblíznu. Jazyk. Tu je na jazyk! No daj, čo ja oblíznem. Ale nechaj ešte trochu! Ale mi oči prekrútilo. Bratia moji milí, keď sme si mi tie dušičky zobudili, poďme, že si zaspievať. Poďme. Dobre bolo Kubovi, dosiaľ bol mladý, preskakoval múčky, ptíčky, aj staré glady. Len to zle urobil, že sa neoženil, dokiaľ bol mladý, Len to zle urobil, že sa neoženil, dokiaľ bol mladý. Hej, Valasi. 3 dní a 3 noci som nespal. Aj by som si bol býval pospal, ale nemal som komu ovce zanechať. Veď už sa toľko nebojte, Báčo. Ja sa vám o tie ovečky postarám, čo vy pospíte za všetky. Nebo sa sklonilo k zemi a dotkol sa človeka. Prichádza Boh s odpustením a lásku si obie. Goria inej slzy Nebo sa sklonilo k zemi a dotkol sa človeka. A Anieli kolíšu dieťa lamenom vzali. Zem je dnes na chvíľu svetá a plná nádejí. Boh prišiel tak, ako slúbil, tíšo spí na slame sláva nebesá. Má lásku, ktorá vždy ľúbi a ktorá ani sklamenú kariéru nezajdá. Gloria inej slzy Gloria inej slzy Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť ľuďom po celej zemi. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamenie.
nájdete dieťatko zavinuté v plienkach, uložené v jasliach. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom o dobrej vôle. Počuli ste to? Videli ste to, že ja? Poďme sa presvedčiť. Či je to všetko pravda, čo nám povedal plánovanie. Poďme. Môj milý Ježiško, ja ti darujem taký kus chleba, ako je pol neba. A za priehrštia orieškov, aby si neprezradil, že som stál s Evičkou pod striežkou. Ja, tako ubohý, padám pred tebou na nohy. Milý Ježiško, čo ti obetujem? Ja ti obetujem toľko jazdčáku, že ho neodvezeš ani na hnojničáku. A ešte hrudu syra, aby si na mňa nezabudol, keď bude tuhá zima. Vezmi a hryz. Ježiško môj milý, ja som ti doniesol takú klobácu, čo ťa do nej 3-krát dopášu. A ešte zahr slivák, aby si nepovedal, že som všivák. Ježiško, ja bača starý, obetujem ti vári za hrnček medu, aby si nezomrel od hladu a smedu. A k tomu ešte kúsok kože z baraniny, aby si sa netriasol od zimy. Ježiško môj milý, že si prišiel k nám, obetujem ti svoje srdiečko ako dar. Kde je ten novonarodený kráľ židovský? Videli sme jeho podivuhodné znamenie na oblove, chceme sa mu pokloniť. Aha, hviezda, ktorá nás prevádzala celú našu dlhú cestu. A zastavila sa nad maštaľou. Už poďme tam ho iste nájdeme. Buďte pozdravení, dobrí ľudia, a dovolte nám vstúpiť. Prinesli sme kráľovi Izraela vzácne dary. Ja, kráľ od východu slnka menom Gašpar, darujem ti zlato na znak mojej večnej lásky, lebo to sa dáva kráľom. Ja, kráľ od východu slnka menom Melikár, si darujem toto kadidlo na znak viery a úcty. Ja, kráľ od východu slnka menom Baltazár, darujem ti neruku na znak zdravia, ale i utrpenia. Ježiško náš milý, primi od nás ešte jeden dom, túto skromnú pieseň od všetkých ľudí dobrej vôle.